Si vyčerpaný? Druhý deň. Áno, s radosťou výjdete, budete vyvedení v pokoji. Izaiáš, 55. kapitola, 12. verš. Pozrime sa na 3 overené a účinné stratégie na zvládanie stresu. Prvá. Zaraď na zoznam svojich každodenných úloh sám seba. Vyhrať si 2-krát denne 15 minút na regeneráciu, upokojenie a zotavenie. Vzdiali sa od zdroja stresu, aj keby to znamenalo len výjsť si na pár minút von a prejsť sa, aby si osviežil myseľ. Zaspievaj si svoju obľúbenú pieseň alebo urob čokoľvek, čo ti pomôže uvoľniť sa. Vytrvaj v tom, aj keby hrozilo, že ťa ostatné úlohy prevalcujú. Si dôležitý. Nauč sa vážiť si sám seba. Druhá stratégia. Buď dobrej mysle. Biblia hovorí, radosť Hospodina je vašou silou. Nehemiáš 8:10. Keď sa z tvojho života vytráca radosť, mizne aj tvoja sila a schopnosť vládať veci naokolo. Niektorí ľudia si myslia, že kresťania by mali byť vždy triezvi a rozvážni, bez humoru a tichý ako hrob. Lenže Ježiš z hrobu vstal a to je jeden z najlepších dôvodov na oslavu. Tretia stratégia. Cvič. Uvoľňuj si stuhnuté svaly počas dňa pomocou 5-minútových relaxačných cvičení. Prestaň na chvíľu premýšľať a hýb sa. Natiahni sa, predklon sa, zakrúž ramenami, pohraj sa so psom, nech sa ti krv rozprúdi v tele a myseľ odpočinie. Keď vysávaš alebo miešaš jedlo pri sporáku, pusť si chvály, alebo si zatancuj, keď s nákupným vozíkom prechádzaš uličkou s cereáliami. Fyzická aktivita vyvoláva v mozgu vylučovanie beta-endorfínu, ktorý nám pomáha upokojiť sa. Božím zámerom nikdy nebolo, aby si žil v strese. Áno, vyjde s radosťou a budeš vyvedený v pokoji, pretože tieto slová nevyšli z úst človeka, ale toho, ktorý ťa stvoril a vykúpil.